Tajomstvo hlasu je v tichu, ktorému predchádza. No ticho akokoľvek hlboké potrebuje hlas, aby dokončilo svoj príbeh. Nosíte v sebe príbeh, ktorý chcete ponúknuť verejnosti a máte strach z verejného vystupovania? Ste plný obáv z toho, že váš hlas zlyhá, sklamete, pohoríte, nebodaj sa verejne strápnite a pritom ste presvedčení, že to, čo ponúkate, je výnimočné. Som Lenka Barilíková-Spišáková, herečka, pedagogička, lektorka a spíkerka. Ponúkam vám svoje dlhoročné skúsenosti, ktoré sú určené predovšetkým tým, ktorí sa chcú spojiť so svojím hlasom, spoznať svoje možnosti a posunúť limity vyjadrovania. Pomôžem vám zbaviť sa prebytočných telesných napätí a blokov, ktoré vám bránia slobodne ponúkať svoje vnútorné obsahy. Pomôžem vám nájsť nové cesty používania hlasu, tela, gesta v komunikácii, nie podľa nejakých šablón, ale vychádzajúc z vašich možností. Jednoducho povedané, aby váš prejav bol sebavedomý, aby vám bolo rozumieť, aby vás bolo počuť. Jasne, zreteľne, s vášňou a s radosťou. Pozývam vás zažiariť na stage.